Ahojte, zdravím vás všetkých. Toto video bude o včerajších nákupoch, ktoré sme kúpili v drogerii. Mám chvíľku čas, pretože Viktor práve zaspal, tak dúfam, že sa nezobudí tak skoro, aby som stihla natočiť pre vás to video. Nebude dlhé, pretože tých vecí nie je veľa, takže ak vás to zaujíma, tak vás pozývam na pozretie. Tak, prvý nákup vám predstavím v DM drogerii. Máme tu prvé vlhčené utierky od Baby Lovey, značka DM-kovská. Je ich tam 80 a kúpila som ich v balení po 4 kusy. A mám tu aj bôček, aby som hovorila ceny, a to stálo 3,75. Mala som na to zľavnený kupón, takže tam minus to, čo bolo na kupóne. Potom som kúpila od Hip také papky. Táto je od 6. mesiaca, Viktor bude mať 8 zajtra. Potom jablčko a mrkvička so zemiakom. Som kúpila len tak, aby som mala na doma, keď ja neviem, náhodou sa niekde vyberieme na celý deň, alebo sa mi nebude chcieť variť, alebo nebudem mať proste z čoho, aj keď chodím na nákupy pre Viktorka na zeleninu čerstvú, ale človek nikdy nevie, proste potrebuje mať niečo doma, takže takéto papky som kúpila, na to som tiež mala nejaké kupony, takže to vám nebudem ani hovoriť, koľko stáli, možno tie veľké stáli 95 centov a to malé stálo 75 centov. A potom ešte som mala kupón na plienky od Pampers. Tam je, keď kúpite dve balenia, tak máte minus 3 €. Takže my používame tieto Active Fit trojky. Sú super, sú tenké. Vicky, ak teraz sa plází a už sa začína staviať a skúša štvornožkovať, tak sú super, lebo sú tenké a proste nemá ten zadok taký veľký, taký obalený tou plienkou a si myslím, že sa aj ľahšie pohybuje a proste mu to pomáha v tom rozvoji, že nemá ťažký zadok a môže sa pekne zdvihnúť. Takže tieto plienky, ja som s nimi veľmi spokojná, takže vám odporúčam. Plienky stoja, hneď vám poviem, jeden balík 7,95, takže som kúpila dvakrát, plus tam bola tá zľava 3 €, takže tak. Ešte som si kúpila v DM, ešte som si kúpila tento čaj. To je na kojenie, už som ho predtým skúšala, mala som na ňo tiež kupón. Teraz som kupón nemala, ale už sa mi končí ten čajík, čo mám doma, tak som si povedala, že vezmem ho. Tá značka Alnatura je veľmi dobrá, to sú bioveci, prírodné produkty, takže čaj mi chutil. Čaj stál okolo €, áno, €1,85, takže tak. To by boli nákupy z DM a teraz vám ukážem nákupy z Rossmann. Tak, v Rossmanne som nakúpila tieto flagetuche, to sú suché utierky, také ako vreckovky, aké väčšie. Je ich tam 100 kusov. Ja to používam keď ho prebalujem a utieram ho vlhčenými utierkami, tak vlastne potom ho utriem na sucho týmito suchými utierkami. Tie stáva v Rossmanne 99 centov. Takže tieto stále kupujem, ja som s nimi spokojná. Super. Potom používam takýto olej do príkrmov, je to bioolej. Píše tam, že od 4. mesiaca. My sme začali prikrmovať od ukončeného 6. mesiaca, takže v pohode, neviem,
som spokojná. Viktor papá pri krme, ktorému uvarím, takže tento olej stojí v Rossmane 3,49. Potom kupujem takéto krupičky na dobrú noc, tam píše to od 6. mesiaca, táto je s banánom a taká istá a tá je s jablčkom. Veľmi má rád tieto kašičky, no to sú vlastne krupičky. Na večer o 7 mu urobím takúto kašičku a spapa celé, takže som rada, má to rád. Tak a tieto stoja, no jedna stojí €29 a jedna €39. Myslím, že tá bio, moment, hej, tá bio je drahšia ako táto bio je, to je tá s jablčkom, je drahšia, €39 a toto je €29. A to minimum rozdiel ceny, akože vôbec to neriešim, keď to malému chutí a nie je to drahé, tak mu to kúpim, takže tak. No a ďalšie plienky od Pampers som kúpila, som mala kupón teraz do Rossmanu na nákup. Tak Viktor sa už zobudil, hrá sa tu dole. Dúfam, že nebude nejak veľmi vyrušovať do videa. Tak kde som skončila, chcela som vám rozprávať ešte o plienkách ďalšie. Pampers. Teraz som kúpila takéto veľké balenie Jumbo Pack. Je to Baby Dry a tieto používam na noc, keď Vicky ide spať. Osvedčili sa mi, neprecíka sa, neviem, no som s nimi spokojná, takisto nie sú až také tenké ako Actifit, ale sú takisto tenké. A kúpila som Jumbo Pack, lebo mali z tých Actifit nemali tie trojky Jumbo Pack, takže preto som ich kúpila. A tieto plienky stáli 18,95 €, tam som mala takisto kupón na 3 € na zľavu, takže takto. Ešte som si kúpila v Rossmane pre seba takéto náušničky. Vôbec ospravedlňujem sa za moje nechty, oni sú také neodlakované, škaredé, nemám čas, ale už som si sľubovala, už asi 3. deň si sľubujem, že si ich odlakujem a viete, ako to je. Stále sa robí niečo iné, len sa neodlakovať. Takže takéto náušničky zlaté, pekné, robila som si radosť a tie stáli skoro 5 €. Takže to by boli nákupy Rossmann a DM. Keď sa vám video páčilo, tak dajte like a nezabudnite, každý odber ma poteší a budem sa tešiť na vás pri mojom ďalšom videu. Majte sa pekne, ahojte!